Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, milí naši televizní diváci. Dobrý večer aj vám tu na priestore. Dnes lieskajú ako si silnejšie, nemáme rozporky. V prvom rade dnes máme dievčata z gymnázia Filakovo. Vítajte, dievčata. No, a opäť nastala situácia, že sme nepočuli vlastného slova, ale je to v poriadku. My už sme dávnejšie spomínali, že možno by bolo dobre, keby niekto nám tlmočil na začiatku do posunkovej reči. Inak neviem, či viete, ako sa v posunkovej reči reálne povie, keď zaznie vtip? Neviete? Aj vy doma? Takto? Naozaj? Je to veľmi jednoduché. Ak sa rozpráva vtip, a tie vtipy sú v podstate pre tých, ktorí používajú posunkovú reč, úplne čosi iné, tak jeden hovorí vtip, že... Stretne sa Američan, Rus a Slovák, idú v lietadle. Príde letuška a hovorí, že zase vy traja. No. A? Ten, čo tlmočí, urobí takto a všetci vedia, že sa majú zasmiať, že akože skončil vtip. Dobre, skúsime si to? Ste perfektní, dobre? Počkajte. Tiško. Naši hostia to nevedia, ale dohodneme sa, že my keď dáme toto gesto, dobre? Všetci strašne tlieskajú, hrozne sa smejeme, áno? Veď vy sa viete smiať, aj keď nie je na čom. Napríklad na nás. No a teraz už môžeme prejsť k meritu veci, ako sa zvykne hovoriť. Dnes privítame dvojicu, bude to párik, pretože to bude krásna a až neuveriteľne krásna dáma. Áno, stratili sme slova, to je v poriadku, úplne, sami uvidíte. A energická. Energická, nesmierne. A je ďalší herecký kolega, to môžeme prezradiť. Ale musíme povedať aj to, že medzi nimi to iskrí, aj keď sú kolegovia. No, iskrí hlavne povedzme na scéne. Možno keby boli bližšie spriaznení, tak tie iskry by istým spôsobom ako vytrchali. Nie, lebo povedzme si to takto, medzi nami tiež to možno niekedy iskrí, ale nemám pocit, že by som chcel... Čo mi je trochu ľúto, ale človek nemôže mať všetko. Dobre, najvyšší čas, aby sme privítali dvoch fantastických hercov. Obaja sú úžasní komici, ale zároveň úžasní charakteroví herci. A tešíme sa, že tak trochu aj naši kamaráti. Do akej miery to uvidíme po skončení tejto dnešnej relácie. Nikto nie je dokonalý. Tak si to nepokazme, zopakujme si. Dobre, sme pripravení. Ako prvú privítame členku činohry Slovenského národného divadla. Už to nebude naozaj trvať dlho a bude to diva. Do nového roka. Najneskôr prichádza Zuzka Fialová. Wow! Príjemný, pekný večer. Ahoj. Georgia, oh mama. Zuzika, ahoj. Ahoj, vitaj. Ahoj, poďte. Ahoj. Ešte? To je fantázia. Sleduj, čo sme si pripravili pre teba. Nie. Čo to znamená? Nemôžeme ti povedať. Nie, pojím, ukáž. No, sleduj. Pozeraj. No. Ale vidíš, ako smejem sa. Takže to funguje. Nie stačí málo. Počkaj. A počkaj, a na teba to? Nie, sleduj to. Že, aký máš deň? Odpovedz. Vy tomu rozumiete? Áno. Odpovedz. No, aký máš deň? Ne, ja som úplne zmetená. Nie, počkaj. Počkaj, toto... No, Zuzka, povedz, diváci sa pýtajú. Ale napadajú ma len prasačiny, takže... Nám to bolo jasné. Možno aj divákov, ktorí len teraz prišli k svojej televíznej obrazovke. Zuzka, aký máš deň? Aký máš dnes deň? Práve som doštupkala ponožky, dávam si dole na prsto. Neviem. My sme to hovorili, naši hostia budú dnes vtipní. Diváci sa smejú. Ale rozumiete tomu? Akože prídem sem, úplne nezmyselnú vec mi začnú ukazovať. Aha. To nefunguje. To nie, a to nie. Nie, aha. A nefunguje to. Pozri sa, ale sleduj. Je to možné? Áno, je. Ale vieš, no, nikto nie je dokonalý. Nie, ja rozhodne nie, som úplne zmetená. Dobre, tak mám... Dobre. Aby sme tento stav počiarkli, Zuzka, tak ťa pozývame opäť do ulic. Ale nevysvetlite mi to, hej? Nie. To je, aby si to pozerala potom, keď to raz pôjde, si to raz pozrieš.
Aby si sa konečne pozrela na seba aj v telke, aká si krásna. Ďakujem. Lebo naozaj si, objektívne. Pozri, tak ja to budem iba tak vyzerať a vyrobte tie veci smiešne. Nie, my ti to vysvetlíme, aby sa nám nezasekla Zuzka, ale medzi tým poďme do ulic. Pýtali sme sa, ktorá známa slovenská herečka má iniciály z F, teda ZF. Aj, no tak tam je, ale tá Zita Furková nám trošku do toho vstupuje. Aj Medulienka Zuzka Frenglová. Poďme. Viete, ako sa volá známa slovenská herečka, ktorá má iniciálky z F? Pravda, že ju poznáte? To je veľká speváčka, Eva Mázíková. To je najväčšia speváčka. Taká veľká žena blondina. Teraz žije v Nemecku s jedným oným, jedným Nemcom. Z F je kto? Eva. Eva. Eva má E. M. Áno. Z F je aké meno? Eva? Viete, ako sa volá známa slovenská herečka, ktorá má iniciály z F? Zdena Studenková. Čo máte oblečené? No to je Fialová. Ja ju zvuknu, že je herečka Fialová, hej. Ale krstné meno neviem, či Zdena, či ako sa volá. Viem Fialovú už, teda je najsť taká staršia už. Okolo, čo ja viem, 55. Už viem, teda je to. Viete, ako sa volá známa slovenská herečka, ktorá má iniciály ZF? Tento bude vedieť. Fialová Zuzana. Nie? Yeah. Ste mohli niečo odkázať, čo by ste jej povedali? Nech dojde na paty na zmrzlinku, že ju pozývam. Dobre. Pošlite jej pusinku. Vidíš, čo ja oslovujem? Viete, ako sa volá známa slovenská herečka, ktorá má iniciálky ZF? Zuzana Fialová. Na vás pôsobí. Viem to meno, ale tu pani si neviem predstaviť teraz tvár. Ale určite som videl veľa vecí od nej. 100%. Kde sme ju mohli vidieť? Hrá, myslím, aj v takých dosť podtónom erotických filmoch. Čechách hlavne, myslím. Viete, ako sa volá známa slovenská herečka, ktorá má iniciálky ZF? ZF. To bude nejaká Zuzana Kocúriková, to nebude ZF. Fialová. Fialka, no, horolovskyňa. Dobre, tak ostane pri tej Fialovej. No, ona není pekná, ona je v mojich očiach okula hodiaca. A to je viac jak pekná. Ja som, není pekná, som okula hodiaca. Viete, ako sa volá známa slovenská herečka, ktorá má iniciálky ZF? ZF? ZF. Jaj, Shakira. Dobre, iniciálky povedzme nesedia, ale že je to jedna elektrizujúca bytosť, o tom absolútne nie je žiadnych pochýb. Ďakujem. Zuzka, ďakujeme, že si prišla. Môže si sadkať. Ja dúfam, že ku koncu sa to vysvetlí celé. Sveta. To na to, že od nového roku bude diva, áno. A taký náklad v sprche. Áno, nebolo to také strašné. Tak... Ako, sem tam to bolo také, že ju vyhladkali a potom dostala ešte aj šupu, ale... Že ja sa opravila, hej? Nie, pani. Myslím si, že ten pán, ktorý to pomenoval absolútne presne, dokonale, veľmi plasticky, že je to výborná herečka, okula hodiaca, že to je viac ako krásna. Tak to si myslím, že to každej žene musí nejakým spôsobom aspoň trošku lichotiť. Poďme teraz ďalej. Čaká nás herec, ktorý je veľmi sympatický. Myslím si, že sa doplňa so Zuzkou ako puzzle. Áno. To iskrenie tam je na scéne a veríme, že to bude aj dnes u nás v relácii. A navyše je to chlap, hrdina Dub Stroj. Nech sa páči, prichádza do našej relácie Milan Ondrík. Ahoj. Ahoj. Prosím ťa, daj si dole sako. Mašiny už pískali. Sako? Bola taká požiadavka. Aj ináč je tu teplo. Dám si dole gáte. Sako? Nie, sako si daj dole. Fakt? Ukáž tie labky. Nemám žiadne hlavky. No to pozrite sa. Prezdaň, akože som normálne úplne v pohode, akože čo. Mňa strapňovali, nič z toho nerob, úplne od začiatku. A ju ste prečo nevyzliekli? Ja som bola vyzlečená, ale nie si bol vzadu. Pozri si to potom. Zuzka je taká nádherná, že tam ti stačí predstavivosť. Okula hodiaca. A toto je Milan Ondrík. Otoč sa, prosím ťa, že... I rozbehli sa študentky s gastráčmi a dávajú Milánkovi zagaťky. Nevieš, čo on tak to má byť. To je dobre. Vysvetlíme, sľubujeme, že vysvetlíme.
Ja sa bojím, čo sa ma budú pýtať, ja sa bojím. Milano, vieš čo je toto? Nie celkom, ale veľa si sľubuje toho. No poďte na mňa, no. Dobre, Milan, my sa v podstate tak nejak extra zatiaľ nebudeme pýtať, určite budeme mať čas na konverzáciu, ale opäť pôjdeme do ulic a budeme sa pýtať, kto je, čím sa živí Milan Ondrík. Dobre? Áno. Uvidíme, ako to dopadlo. Obvykle tomu hovorievame ego sprcha. On nevidí! Poďte! Kto je to Milan Ondrík a čím sa živí? Kto? Milan Ondrík. Kto? Pekný chlap. No tak, keď je pekný chlap, tak môže byť farár. A sú pekní chlapi? A nie sú? Ktorý? Priznám sa, do kostola nechodím, ale akože kňazov, keď takto akože vidím, tak akože každý je pekný. Keď ho urobil, alebo prečo sa na ňo pýtam? Neprepísal on Bibliu? Viete, kto je Milan Ondrík a čím sa živí? Milan Ondrík? Fúha, to bol to všem nejaký oný farmár, jak ten farmár Marian. On poľnohospodárstve sa živil senom a kúzama diedal trošku z napája diela, tak. A ako vyzerá? No, klasický klobúčik, širáčik, pecková košela prepotená a oné baganže. Viete, kto je Milan Ondrík a čím sa živí? Neprišla som do styku ešte s tým menom. Ja že s ním. Nie. Kto je Milan Ondrík a čím sa živí? Nepoznám Milan Ondríka, ty poznáš? Priateľ na telefóne. No hovor, Peti. Milan Ondrík, kto to je? No, chvíľočku. Ale toto je ten farmár, vidíš? Herec je. Tam je o ňom na tom Google. No si v Google. Čo tam píšu? Z Dolného Kubína pochádza. Ako vyzerá? Ako vyzerá? No? Ako keby nejaký muž, no, áno. Kto je Milan Ondrík? Čím sa živí? Neviem. To je známe meno. Nedúbové, čo to robí tá elektráreň? Jaj, čo sa ide stavať elektráreň? Ja, on akože je sprostredkovateľom. Kým sprostredkovateľom? Sprostredkoval. Akože on vyrába tú elektráreň. Viete, kto je Milan Ondrík a čím sa živí? Je ťažká otázka. Nejaké ovocie. Vy už ste jedli toto ovocie? Asi áno. Milan Ondrík, ste jedli. Tak ja idem, čaute. Viete, kto je Milan Ondrík a čím sa živí? Neviem vám povedať, kto je to. Často hovorí fúha. No tak chudák, nemá šťastie, chodí po meste, stúpi do toho a povie fúha zase. To je Milan Ondrík a čím sa živí? Ja vím. Ja neviem, kto to je. Nepoznám. Kto by to mohol byť? Není ste to vy. Asi. Není ste tu asi. Zuzka aspoň trošku pozná, že kde je, čo je. Milan musí teraz pozerať, že... Kto toto písal? Samuel Beckett. Áno, úplne. Angetárka sa pýta a pani odpovie, neni ste to vy? Ale ovocie. Ale tá prvá stačila, že kto je to Milan Ondrík a tá, že kdo? Ovocie. Keby si bol ovocie, aké by si chcel byť? No banán alebo kokos. Čo? Prečo nie? Milan, banán, kokos. Dobre, môže byť. Lepšie ako baklažán. Farár. A francúzske meno, keď je baklažán. Ale Milan Ondrík je dobré ovocie. Troška Syria. No, ideme im to vysvetliť. Nie, púš, netreba. Ja som už určite nepobavil. No, v posunkovej reči chodíš to?
normálnej posunkovej reči oficiálnej, ak niekto tlmočí a niekto použije vtip, tá posunková reč je natoľko odlišná ako jazyk, ako nejaký súbor znakov, že ten vtip nemusí byť pochopený. Môže to byť slovná hračka alebo niečo. A vtedy tlmočník ukazuje, že to bol vtip. A ukazuje to naozaj reálne takto. A prečo ty si to urobil vtedy, keď si povedala, že som pekná, keď som prišla? To je len strih v relácii. Počkaj, on to urobil aj vtedy, keď povedal, Milan vyzleca, má dobrú postavu. To musíš, nie, to nemá vyzerať obscene, to je že vtip. Dobre, tak toto je vtipná relácia, tak nevinde ti pointa. Ja už viem, po každej príhode budem vedieť, že vtedy to máte už reagovať. No dobre, vy dva ste herckí kolegovia v Slovenskom národnom divadle a údajne ako naozaj teraz z hľadiska kolegiality a nejakého súzvuku v rámci tých scén, ktoré spolu hrávate, vraj si veľmi dobre rozumiete, až nadštandardne. A to kto povedal? To som ja, mena. Mena. Mena? Najobľúbenejšia euro. Kto? Euro, najobľúbenejšia mena. Chápeš? To už je na tretiu, vieš. To takto. Takže prestaň, aký kresťan, vieš, ale nie, že prestaň, aký evanielik, tak to je taký. Dobre. No ja som ťa pobavil. Nie je to pravda. Nie je to pravda. Nie je to pravda, on je ženatý. Ale nie som ženatý. Si ženatý. Ešte nie som ženatý. A prečo si ma klamal? Však my sme sa skoro pozabíjali. Ako pozabíjali? Do čo sme hrali? No vraj ste psa a mačku. Občas proste príde čas, že človek musí hrať psa, mačku, koňa. Napríklad Nussi Bár, to je perfektný kôň, že? Výborne hra kôňa. Výborný. Akože taký, že brú. A tu na kolega je, že najlepší pes, akože fakt z celého divadla. Super. A ja by som akože kľudne ukázala vám mačku. Ukáž. Ale musíš ma vyhodiť zo stoličky. Tak. Tak, ja ťa dám. Musíš ma chytiť za tú kožu. Teraz ja budem tvoj pán, dobre? Ja nebudem teraz pes. Dobre. A môže byť aj pes postočky. Brú. Brú. A šláhni ma tam. Brr! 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 A potom ja som sa akože bála a ja som akože... Tvoj čierna mačka! Nie. Ja som... Ahoj domov. Kde je doma? Tam. Ahoj Adrianka. No, hráme tam aj dôstojné role na to. Prebehla cez mňa čierna mačka. Au! No! Podpetok ti robil dobre? Ale keď žiarliš, môžem ti poslať na kolena psa. No, psíka, dúfam teda. To bude Milánium, toto bude. S Nussim Bártom sa stretneme a my hráme spolu, on hrá toho koňa a toho psa. A Nussi už aj chceli zajť na Veľkú Pardubickú. Počkaj, poďte len poviem a prídem za ním na šatňu a hovorím, že Nussi, prosím ťa, dáme si repliky z prvej časti a že díky, počkaj. A to bolo čo? Čo, dajme im inú tému, ako je divadlo, prosím ťa, pekne. Prečo? Dubbing. Dubbing. A čo by ne? Dubbing. To je Milandová téma toto. Začnem ja? No začni. Prečo tvoja téma? Lebo ja veľmi rád chodím do dubbingu. Ja som totižto v živote nič nedaboval. Teda raz som daboval v zboroch a to bolo, že... Boli tam také hady, taká rozprávka, boli ich tam hrozne veľa, boli sme na nich dvaja. Tak som robil také, že už boli hady a že stihnem to, takže som robil, že... A režisér mi hovorí, že prosím ťa, Milan, mohol by si tam dať aj iný charakter, že tých hadov je viac. Tak jasne, takže... A potom také, že... Také som robil. Toto som robil. A potom som dostal takú väčšiu rolu, tak som si povedal, že dobre, tak to dám. Vyžiadal som si scenár predtým, lebo trošku sa mi ťažšie číta prvý text. Tak už to prišlo, pol hodinu som daboval a zrazu ten režisér hovorí, že pán, presne jak v tej dokrútke, že jak sa volám, len som počul od posluchu, jak robí, že chr, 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 hľadal, ako sa volám v scenári. Chr, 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 chr. Pán, Ondrík, ten herec sa vám určite neprispôsobí. Ha, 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 ha,
Zuzka, ty a dubbing. Neviem, ja som dobrá. Ty si dobrá v dubbingu. No, ty, ja som dobrá. Počúvaj, ty dubuješ aj naozaj obrovské Ačkové hollywoodske hviezdy. Koho najradšej? Najradšej dubujem Angelinu Jolie. Ale vieš prečo? Lebo ona nerozpráva v tých filmoch. Neviem, či ste si to niekedy všimli. Ona väčšinu času beží so strelnými zbraniami v plavkách. A ten dubbing vyzerá, že... A už mám 4 eurá. Ale to musím povedať, prepáč, že tiež mi prišlo raz 30 eur a som rozmýšľal, že za čo to je a potom, že dubbing a to bolo za tie hady. Počkaj, ty za toto dostávaš peniaze za túto reláciu? Nie. Lebo ty nič nehovoríš. Ja sa zatiaľ bá. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Deviati budú odpovedať a vy si tipnete, koľký správne. Zuzka začína ako prvá. Dva. Dva. Dva je dobrá odpoveď. Asi by som mala povedať, že dvaja ľudia, ja už... My už si rozumieme, ano. Je to v poriadku. Milan, povedz cifru. Traja povedia správne. A grátame aj teba z desiatich traja. Dobre, dobre. Ak Čech teda povie, že mám kliku, tak mal šťastie. Ešte je tam potom aj verzia taká, akože, že naozaj vážne šťastie, to sa ešte povie inak. Môžeme ísť rovno do ulic, hádam. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? No tak musí drepy robiť. Čo má Čech, keď sa povie, že má kliku? Kliku? Kliku to je nádcha, nie chorý. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? No, čo ja viem, niečo vyviedol, zlého porušil. Aj bezpečnostné predpisy na ceste a nejakým spôsobom mu to prešlo a to je klika. To má takú kliku. Ako? To má takú kliku. Tak môže mať každý a ja môžem mať. Keď niečo vyvedem a sa mi to nejak prepeče, tak mám kliku. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? To je niečo také, že mu nie je dobre, alebo niečo také. Klika. Najlepšie je borovičku si za tým dať, aby to človek strávil. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? Jaj, to je kliešte, to šípa. Keď ho šípe toto kliešte, a preto nevidí u lekára, keď ho šípe. Povedzte mi, čo má Čech, keď sa povie, že má kliku? Šťastie. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? Tak to má asi zlomenú kľúčnú kosť. No. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Čo má Čech? Keď povie, že má kliku. Že má kliku. Že má šťastie. Dobrá. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Smolu! Nie? Dobre, že? Nie? A keď má šťastie, tak ako sa povie po česky šťastie? Lečka. Tak, klika trikrát, to znamená, že Milan sa dostáva do vedenia. Blahoželáme. Ďakujem. Ešte máte jednu takú dôležitú úlohu. Zuzka to už pozná, tá už u nás bola. Vybrať najväčšiu halu z toho všetkého, čo ste počuli. A niečo, čo... Milan to pozerá, takže to nemusíš ani vysvetľovať. On už má... Ja, áno. On si to aj nahráva. Na VHS-ku. Ačkej, ale teraz neviem. Na VHS-ku. Ale mne sa páčilo to, že zlomená kľúčná kosť. Vlastne, že to je klika, že nemá zlomenú chrbticu. Akože ja som to tak pochopil, chápeš? Že... Dobre, že si pochopil. Šťastie, takže lebo podľa mňa... on nad tým rozmýšľa. Tak ako... Áno. Asi to by som dal, lebo ten... Dobre, ale veď náš zákazník, náš pán, naši hostia, no. Absolútne, vaša vôľa, nech sa teraz deje. Ešte v matematické zaradíme. Reči 7. Sedmička do finále. Číslo 7 do finále. Rozmýšľam, že ako teraz preložiť otázku, ktorú máme nachystanú, že čo symbolizujú hviezdy na vlajke Spojených štátov. Akože preložiť? Si s tým OK? Rozumieš otázky? Milan, ty si vyvarný. Opäť deviati budú odpovedať. Zuzka začína.
Mám povedať, čo symbolizujú? Nie, my vieme, že vieš, ale koľko to budú vedieť? No schválne, vieš. Koľko tak z deviatich, to asi budú vedieť podľa teba v uliciach. Zhruba rovnaká vzorka. Tak toto by mohli vedieť traja. Traja hovorí, že to budú vedieť. Alebo štyria. Nie? Nesúhlasí. Publikum nesúhlasí. Traja. Áno? Dobre. Navrhujem ísť do Slovenského národného divadla. Viete, ovplyvní dokonale herečku. 9. Koľko je respondentov? 9. 9? 9. Takže dvaja. 9, David. Tak ste si otočili garde. Presne naopak, ako tomu bolo v prvom kole. No a juniora by som poprosil, aby opäť sa vkúzlil medzi naše dievčatá a zistil, čo znamenajú hviezdy v americkej vlajke. Kúzlil sa, tak som sa vkúzlil. Dobre, som sa vkúzlil medzi vás. Dobre, tak ktorá z vás bude odpovedať? Ideme po poriadku. Štáty. Štáty čo? Ameriky. USA. Aj vieš koľko? Nie. Nevadí. Aspoň... Aspoň ktorý bol posledný? Ktorý bol posledný? Aliaška. Havaj, havaj. A nie je to pravda, ale dobre. Viete, čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Na akej zástave? V nebi sú hviezdy. Na zástave, na preslane, USA. Nielen Amerika má hviezdy, a my máme hviezdy. V nebi, ne? Áno. Oni majú zástavu. Že tam stoja? A sú tam nakreslené na nej. Ja, oni sú nakreslené na obrázku? No tak sú nakreslené. Každý štát má svoju zástavu. Zástavu? A čo to je tá zástava? Neviem. Viete, čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Štáty. Americké štáty. Chcete nejaké vymenovať pár? Tak to neviem, tak to... Tie štát... Nejaké dva, tri len. Kanada. Austrália. Čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Koľko bolo prezidentov? Bolo už v Amerike prezidentov. Koľko je tam tých hviezd? 5. Čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Európsku úniu. Európsku úniu? USA je v Európskej únii? Áno. A teda čo tie hviezdičky znamenajú? Vlastne Európsku úniu, viac štátov, spojených. Koľko ich tam je? 12. Vieš, čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Hviezdy. Koľko hviezdy sú tam, aj toľko hercov sú tam, alebo hviezdy. Takže hviezdy filmového plátna? Áno. Viete, čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Zástavu? Nikdy som ju nevidel. Ale to je známa zástava. Sú tam hviezdičky? To by som musel vyliezť na stôl, lebo niekde na onem, na strechu, aby som ju videl. Ešte som tu nevidel takú zástavu. Viete, čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Hviezdy na zástave USA. Neviem už, koľko ich tam je, myslím, že aj 52, lebo tam pribudla, potom aj tá Aliaška pribudla, čo kúpili vtedy. No a to ako symbolizuje počet štátov... Unie, lebo ak by to povedal, ale pojedu štátov. Čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Neviem, čo symbolizujú. Myslím si, že... Únia, Európska únia, alebo čo? Také niečo, že majú svoje znaky. Čo symbolizujú tie hviezdičky? Prečo tam sú? Jedna hviezdička môže symbolizovať, že jeden Američan, jedna hviezdička. Koľko ich tam potom tých hviezdiček musí byť? Strašne veľa, tam musí byť strašne veľa. Koľko približne? No, 200, aj viac, dúfam. No. Iba 200 Američanov? Vyše 200 Američanov. Takže jedna hviezdička, keď má napríklad tu špís, takže to je 200 Američanov, ďalšia špís, 400 Američanov a tak ďalej, a tak ďalej. No. Viete, čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Je, to už viem, to je láka otázka, to je nič. No. To je metok z koniak, sedem, viem. Ja to je ono, nevidím. Milan, opäť vyhráva.
A zase nebudeš vedieť. Ale teraz som si sledoval to pozorne, lebo som vedel, že vyhrám. A mne sa veľmi páčilo to prvé a to posledné, lebo to prvé... Čo bolo prvé? Ťažký rozhovor. Ten ťažký monológ tej pani, teda... Ten rozhovor, ktorý mi dokázala pochopiť, čo je zástava. Áno, a to bolo... Hviezdy na... Sú v noci. To keby napísal niekto do scenára divadelného alebo filmového, tak divák povie, že to už je moc. Ale mne sa to hrozne páčilo v tom, že... Že prečo robíme debilov z ľudí. Že prečo robíme debilov zo seba na javisku, tak tu... Ale nechcem na tú pani, že je debil. Proste ja... Ale naozaj, ja by som počul, nebojte sa, prišieme to tej redaktorke. A potom sa mi páčilo to posledné, tak neviem, že to prvé asi, to má... To bol náročný dialog, naozaj. No, ten bol perfektný. Ale vystávané to bolo perfektne. Úžasne, zaradené do našej hitparády. Ďakujem. Ja už som to tu raz hovorila, ale mne to tak vždy pripomenie, tá vaša anketa. Ja som stretla totiž to naživo respondentku vašu. Jednu. V Brezne v potravinách niesla melóny v lete. To bolo, niesla melóny a hovorí, ja odpadnem. Zuzana Fialová, to je takto sada na živo. A ja len dobrý deň, že... Dobrý deň. A ono, že... Tak vítajte u nás na Slovensku. A to sú ťažké rozhovory. Lebo vôbec nevieš. Ja hovorím, Mišo Hudák mi hovoril nedávno príbeh o tom, ako hrali v jednej dedine, ešte hral vtedy v divadle Alexandra Duchnoviča v Prešove, vlastne v Rusínskom divadle, a hrali v jednej dedine, nebudem ju menovať, je to naozaj za horami, za dolami, ktorú volali Náhorný Karabach. Hrali tam takú inscenáciu o... Vraj je to ako celkom svetovo známy autor, aj tá inscenácia o chlapcovi, ktorý 2 týždne po tom výbuchu známom v Nagasaki sa tam tak potuluje tými troskami a tak nejak ako skúša tam prežiť a tak otrhaný celý a taký ako adekvátne k situácii. No a teraz už dohrali tú inscenáciu a že veľmi naozaj emotívne, dobre zahrané a tak ďalej. Skončili a teraz niekto klope na šatňu. Tak otvorili dvere, že... A vošiel chlapík, že ja som starosta tej konkrétnej obce a tak sme pre toho chlapca vyzbírali nejaké handry aj... nejaké peniažky, aby teda sa dal dohromady. Ale vieš čo, toto je také milé. To je milé, no len vieš čo je horšie, že tam to nemohlo zobrať nejakým spôsobom dobrý koniec. Pretože... Zoberieš peniaze? Nie, ale veď to je ako? Jak ako? To ste si z nás robili srandu? Prichádzame na zábavnejšiu časť nášho programu, lebo budete odpovedať popravde. Zoberte si svoje plácačky. Lopárik. Zuzka pozná. Skontroluj si stav, či tam máš áno a nie. Áno. Áno, či sa nám nepoplietli. Aby to nebolo, že má Zuzka 2-krát áno a... A vieš, ako sa to... Takto? Zuzka už má techniku totižto. A jednouka... Nie naraz totižto. Vždy jedno. Zaznie nejaký výrok. Napríklad, že je pravda, že Zuzana má vynikajúci orientačný zmysel. Je to pravda, nie je to pravda, áno, nie. 3, 4, naraz. Ty si také ňuňu, milé. Fandí mi. Nemám, absolútne. Ale taký si milý. Však ja ti dôverujem. Fandí mi, lebo nemám vôbec, ale snažím sa nepoužívať navigáciu, aby som si cibrila mozog a teda nepoužívam, z čoho teda vyplýva potom hrozne veľa nedorozumení, že sa nedostanem nikdy tam, kam mám. A... Chodíme často do Prahy zarábať peniaze a v zimnom období som išla takto do Prahy a bola hmla a snežilo a viditeľnosť bola nulová, ale do Prahy sa nedá netrafiť. Áno, to si povedzme úprimne, pretože ideš do Brna a z Brna ideš do Prahy. Je to stále proste rovno. Tá istá cesta, áno, ale... To si myslia všetci, že sa tam nedá netrafiť. Tak idem do tej Prahy a neznášam šoférovanie. Pustila som si audioknihu brutálnu, Stephen King, nadlho, strašná hmla, snežilo. Optimálne počasie inak, že Stephen Kinga. Presne. Zahlbila som sa do knihy, už idem, bojím sa, pred sebou dve svetielka vidím, tak sa na ne upnem, a však aj tak nič iné nebolo vidno. Idem za tými svetielkami, idem, hodinu, hodinu a pol, zrazu zastaneme, stojíme, a myslím, že zápcha, tak som vyšla z auta, tam boli nejaké domčeky, a hovorím, že čo sa deje? A ten pán, nic, ja už som doma. A on odpočil už dáv, ja sa zovez nevšimla. Thank you.
chápeš? Aká som sprosta. Audiokniha, si sa uplá na cudzieho človeka. Ale si musím, že... A čo je? Že čo sa deje? Áno, že si ho zjazdila. Čo to má znamenať? Prečo stojíme? Nemám. Nemám. Tak Milanko, takto to funguje. Ďalšia otázka, opäť lopárik do ruky. Som iba žena. Ja ale poviem to... niečo ešte, môj kamarát tiež navigácia, ale to nemalo nič s tým spoločné. Trošku mal, nebudem ho menovať, poznáme ho všetci. Mal náročnejší večer. Nebudeme menovať, aby sa kto neurazil. No. Počkej, dobre, to je jedno. Akože má to pointu, uvidíš. Počkej, objednal si taxík, že ide na hotel, hotel Pyramida v Prahe, hej. No a išiel domov a nasadol, že dobrý, že hotel Pyramida. Jasne, jasne. Trochu zdriemol a hneď sa zobudil a vystúpil druhým perami. A on ho ani nestihol naštartovať to auto. A on za sekundu zaspal. Ale predstav si tú situáciu. Mikrospánok. Dobre, že hotel Pyramida. Díky moc. No, poďme ďalej. Nevyzliekajte sa mi na tom zadnom sedle, vieš. A to ja nie som doma, topánky som nechal pred dverami. Ja, je pravda, že Zuzka nebola vždy ženského pohlavia. Čo? Áno. Viem, že podľa legendy, teda Jara Cimrman bol vďaka tomu, aby nemuseli kupovať šatstvo, vychovávaný ako dievča, aby zdedil teda všetok textil po svojej staršej sestre. Aj ty máš? Čo? Nie mám, ja o tebe hovorím. Ja poznám, však tam mám ochytanú celú. Tak dobre, ale... Orol Anička, áno. To nebolo tak vždy. Ja keď som... Bývali sme v Rači, keď som bola malé dieťa. Ty sa tak tajomne, teraz nikto nevie, že čo z toho vyjde. Malé dieťa, keď som bola. Aha, keď si mal ešte malý chlapec? Malý dieťa, tak sme bývali v Rači. Teraz už je chlap na úrovni. Dobre vyzerajúci. Celkom. Počkaj, boli tam nejaké stierače. Bývala som v Rači, mám. Bývali sme v Rači a padal nám dom. My sme bývali v experimentálke. To bol taký plechový dom, ktorý za socializmu to bol experiment na obyvateľstve. On sa začal tak nakláňať, tak nás deložovali z toho domu do Petržálky. A ja som nepoznala nikoho, to bol úplne nové paneláky, noví ľudia. A išla sa mama povedať, že však my sme museli sa chodiť hrávať von, to bolo nepovinné, že choď von. Tak som išla teda von pre tento. Do jamy. Tam sedelo takých 6 akože úplných akože frackov grázlov. Takých 6, 7, 8, 9 ročných, akože už veľkáčov tam sedeli, ne? Zazerali. A ja som teda vyšla von a oni už čakali, ne? Že kto sa prisťahoval, že čo, jak sa voláš? A ja viem, že Lacko. Počkaj, ty si nemala... Ja som bola na Darinku Rolincovu, takže som mala to šeri, také blbé tuto, hej. Takže Lacko. Tak som sa s nimi mohla celé leto hrať a mohla som robiť také veci, že sme chodili na malý Draždiak teraz pozerať holotrtáňov s ďalekohľadom, lebo jeden ferodereš šlo ho doma akože ďalekohľad a tam boli akože holotrtáni na malom Draždiaku v Petržálke, tak som mohla s nimi chodiť a tak. No a potom skončilo leto a moja mama posadnutá akože strihmi s burdymi ušla niečo rúžové, príšerné s takými... Tortičku? No hrozné. A v tom akože prvý deň do školy a ja, že ja nejde. Znamená, že to je úplne dobré. Lacko sa vspieral. Lacko, ja nejde. Že... Lacko inside. A ja vyjdem z toho domu ráno v tých rúžových tatičkách s tými náušničkami, čo určite som dostala na krste. Stoja tí chalani. Akože odchod normálny, že normálne, že zasklievačka. V škole príde za mnou Žero a hovorí, že Lácku bolo aj tak blbé meno. Ty si dal prečo áno? A to o tebe spieval Karel Kryl. Lebo to poznám. Lácko, zavři se do pokoje, Lácko. Lácko. Lácko má jastúňu. Řek mi, Lácko má jastúňu. Lácko je tu s námi. Buďme s ňou. Moja babka bola svetová, to je tá veriaca babka Žovka, ona bola úplne akože... Ako sa volala? Babka Žovka. Aj moja sa volala Žovka. Žofia Fitošová. A keď ma strážila, som mala asi 14 rokov a už ma tak ťahalo z domu v noci.
A babka se tak postavila pri tie dvere, že ne, ešte nemáš vydávačku z Rálu. Mala babka bonnotu, no. A milé. Ježišmária. Je pravda, že Zuzana nosí veľmi sexy gumky do vlasov? Určite áno. Ale ty dávaš stále áno, aby si ma nie to. Nie, že dávam áno, lebo si myslím, že nosíš gumky do vlasov. No. Ty sa k tomu samozrejme viaže nejaký príbeh. Ja tento je teda akože mimoriadne z toho šuflíka, že Bridget Jonesová. Ja som veľmi stála o jednu rolu v jednom filme polskom a išla som do Varšavy na stretnutie s tvorcami a to bol taký varšavský intelektuál a proste bohovský spisovateľ, ktorý napísal akože knižku, z ktorého sa potom točil ten film a tak. A prišla som na hotel, lietadlom som doletela, utekala som na hotel, mala som chvíľu času, že teda sa si rýchlo dám sprchu, veľa som teda do sprchy, už som mala nachystané presne také akože veľmi sofistikované, také akože na inťošku trochu a tak akože na prirodzeno, lebo ako herečky úplne najlepšie pôsobia, keď vyzerajú tak, že tomu nedávajú žiadnu námahu tomu výzoru. To sa páči filmárom, že potom si vedia predstaviť, čo by sa z toho ešte dalo akože urobiť. No a tak som teda veľa do tej sprchy, takto som si rýchlo urobila vlasy a keď som vyšla z tej sprchy, tak sa mi zdalo, že to veľmi dobre, že je to také fakt, že to vyzerá, že tak veľmi, jak to je? Že moc námahy som si s tým nedala, aj sa mi to tak zvlnilo tou vlhkosťou tu na tie vlásky a len toto je výborné, išla som na to stretnutie, sedíme za takým okrúhlym stolom, rozprávame sa o slovanskej duši, bože, tie veľké témy a také tie veľké veci o tom, ako vlastne my máme spoločnú kultúru a o tom, aké no, blablabla, zrazu mi došlo, že ja som si do tej sprchy tie vlasy zviazala gaťkami, čo som mala. A že to teda asi brutálne vidieť. A celú dobu... Počkaj, ale dole si mala gumičku, alebo čo? Dole, to mala čisté nohavičky, vieš, lebo to, keď už vidíš zo sprchy, my nesme chlapci, my si nedáme tie staré trencle na sebe, vieš. A teraz vlastne si uvedom, že plné ústa slovanskej duše v hlave gačky, ktoré je vidno. Na zadku gumička. A teraz si hovorím, že uhrám to, neuhrám to, že no, tak prisúvala k stene, tak to akože tak... No, že dávala dole a potom mi vlastne hovoril ten režisér, že oni si mysleli, že ja som tak sakra uvoľnená. Dostala som tú rolu, to je pointa. Marš k tabuli. Už zasa. Áno. Skončili sme. Ja sa rád prejdem. Na rozdiel od vás môžem chodiť. Z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hammond X? Koľkých sme sa pýtali? 125 ľudí, ale 9 odpovedali famózne. To znamená, že Zuzka opäť začína. Tak 3. Z koľkých dvoch základných surovín... To je dobrá otázka. Z koľkých dvoch základných surovín? Tak počkaj, ako je tá otázka? Veď som povedal, z akých dvoch? Ja len tak teraz, že ako si to ty pochopila. Z koľkých dvoch základných surovín? Áno, to je... Čo by sme sa mohli asi tak pýtať? Aký bielý kôň sa pasie na lúke? Tak ja dám... A ty si pochopil tú otázku? Áno. Milanko teraz povie číslo od 1 do 9. Dvaja. Strašne rád dával k dobru taký fór Miroš Birka, že kde si v nejakej českej reštaurácii videl Hemendexe, šunkov a vejci. Ham and eggs. Ideme do ulic. Z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? Hemendex, no. Meso. A chleba. To je Hemendex? Asi áno. Z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? No. Jedna je... Tanier musí byť, vidlička musí byť, cibula sa tam dáva a istotne aj maso.
akých dvoch ingrediencií alebo surovín sa vyrába Hemendex? Zo šunky a vajíčka. Takže vajíte. Áno. Každé ráno mužovi. Nie. Sebe. Ani sebe. Ja som kuchár profesionál. Strafila ešte aj povolanie? Áno. Z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? Hemendex? Aké dve suroviny sú to? Suroviny? Ja aj to viem, zberné suroviny. Zberné suroviny. Z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? Hem, to viem, že v angličtine to je niečo ako šunka. A endex, vajca. Šunka a vajca. A z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? Čak to je sír. No Hemendex je sír, nie? Však vnútri je taký jak modrý, jak plesnivý, keby bol. No. Z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? Fuj, ja síry nemusím, ale to je mlieko a srvátka. Čím viac smrdí, tým je to lepšie. Prečo sa to volá Hemendex? Hemendex. No to Angličania došli voľakedy na Slovensku a jedli také, nevedeli si otvoriť ústa, že jaké je to dobré, že chceli povedať, že to bude hami, hami a potom povedať, že to je Hemendex. Z akých ingrediencií sa vyrába Hemendex? Nerozumiem. Čo... Hemendex, Hemendex. No to je vajíčko a šunka také časy, ale no môžeme saláma, no. Volá, že Hemendex vlastne. Z anglického názvu. Máte rád? Ja som všežravec. Povedzte mi, z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? Však hem je oné, vajco nie. Neviem, neviem, prečo sa to volá Hemendex. Hem, v akom jazyku je vajco? Neviem, to som sa oné pomýlil, nevadí. Aha, okej, a jazyk nejaký ovládači cudzí? No, angličtinu. Super, takže čo je to hem? Však hem je to vajco, nie? Egg? A egg je čo? Však vajco. Hem? Nejaké zviera, nejaké. Aké? Nie, sliepka? Nie. Hovoríte, oni sa im smejú, to sa nedá, dajte iným otázku. Ale už to dokončíme, takže hem je... A prázdniny, viete ako, no, vyparilo sa. Skúsme nájsť však. Dobre, egg je čo? Egg? Vajco. Hem? Však kura. Tak to dajme dokopy, preklad. Taká kuracia deska, alebo čo. Tri správne odpovede, to znamená, že Zuzka Fialová je premiérový bod. A teraz, Zuzka Fialová dáva premiérový bod. Tomu chlapcovi, čo študuje angličtinu. Dojde to. Ale má prázdniny práve. Áno. Tak ide, iba polovičku. Ide len na jednu hemisféru. Dobre. Vybavené, zaradený. Čo vyrastie zo žubrienky? 10 luxusných odpovedí nachystaných. A koľké... Čo vyrastie zo žubrienky? Uh-huh, koľké budú správne odpovedať? Milan začína teraz. Uh-huh. Traja, poviem. Ale žubrienky, ale čo vyrastí? Alebo žubrienka, keď vyrastá, na to si veľmi dobre pamätám, je najskôr taká žubrienka, malá žubrienka, najskôr je to vajíčko. Najskôr je to vajíčko, s čím sme sa hádzali, teda tie vajíčka, toto. Potom je taká žubrienka, ktorá je žubrienka, potom je žubrienka, ktorá má len také malé nožičky. A potom je, ktoré sa otrhávajú. Áno, áno. A presne toto budú naši respondenti riešiť. Nie. Presne všetky. Ja ale Milan, ty by si sa hodil aj za respondenta. Áno, áno. Ja si myslím, že traja budú vedieť. Traja hovorí Milan. Áno, a ja si myslím v tomto prípade, že to budú vedieť štyria. Lebo to je zo sveta prírody, ktorú pozorujeme okolo seba, to by mohli vedieť. To by si sa divila, čo všetko pozorujú naši respondenti. Ale nie som si istý, či je to práve príroda. Veď nakoniec overíme si to v praxi. Dievčatá ani juniora už asi týrať nebudeme. Asi vám je jasné, že keď to bolo najskôr vajíčko, potom to malo nejaký chvostík, asi čo by to tak približne mohlo byť. A Milanko aj si dostal niekedy takú zahrst žabých vajíčok do tváre? Jo, aj do trenierek všade. Ideme do ulic. Čo vyrastie zo žubrienky? Joj, joj, toto sa mám moc pýtate. Žubrienka, to je ten slimáčik, no a čo ja viem? Neviem. Čo vyrastie zo žubrienky? Žaba.
Taká žubrienka vyzerá. Malá zelená. Čo vyrastie zo žubrienky? Zo žubrienky? Zo žubrienky vyrastie. Jahňa? Čo vyrastie zo žubrienky? No čo by to mohlo byť? Ja už viem. Žubrienka? Jo. Čo to je? To takový ovocný nápoj. A viete, čo vyrastie zo žubrienky? Zo žubrienky? No však žaba. Hej. Čo vyrastie zo žubrienky? Ze žubrienky? Babenky. Ze žubrienky rastú babenky. Ako v prebiehu. Však to sa oplodní a ze žubrienky sa vyvine pekná baba. Alebo aj hned do vlasa, to je jedno. Potom z toho vzniknú také pekné baby, jak si ty na kize. Ale dáva. Vy máte rád žubrienky? Žubrienky ani moc nie, iba keď sa trošku vyvinú, že už sa to podobá. A babenky, tak vtedy už sa mi to začne ľúbiť. Popíšte, kedy sa vám to ľúbi? Však keď strácajú chvostík. Čo vyrastie zo žubrienky? To ne, toto naozaj ma skúšať, takéto hlúpostičky. Áno. Žubrienka môže vyrozať taká krásna sveča ako vy. Ale ne, no, vyrastie z toho šaba. Tak vlastne žaba, ne? Povedzte mi, čo vyrastie zo žubrienky? Žubrienky. Ďalšia žubrienka. Budú úplne veľké, tak čo z nich bude? Veľké žubrienky. No, najväčšie žubrienky sa ako volajú? Krokodil. Ja to vedel. No, zase, čítaj. Zdieľovať sa. Treba dať odkaz, že? Áno. Aj ostatní čítajú. Čo vyrastie zo žubrienky? Žaba, nie? Povedzte mi, čo vyrastie zo žubrienky? Zo žubrienky... No ryba. No podľa toho, jaká je žubrienka. Povedzte mi nejaký príklad. Žralok. Mali sme tu raz také, že čo je to jahňa? A odpoveď bola, že to je mačiatko ovce. Zuzka, ale ty sa tiež, pretože Lúško je tvoje číslo, vyhrala si vyrovnané 2-2. Áno. Závidíš mi? Trošku, hej. Závidíš mi? Nie, remíza je, čo robíš? Remíza, 2-2. Aha. No, rozhodne sa až v tom záverečnom kole, ale tú halus by ste mali vybrať. Áno, ja vyberiem. Mne sa páčil ten čálik, tá teta, čo vyzerala ako čálik, tá bola veľmi vtipná. Krokodíl. Ale krokodíl. Ale páčil sa mi asi najviac ten chlapec, ktorý teda podľa mňa rozhodne vedel, že je to žaba. Áno, aj si išlo mu o niečo úplne iné, že chcel zbaliť vašu redaktorku. Šestka. A bolo mu úplne jedno, že bude vyzerať ako debil, ako každému mužovi, ktorý chce zbaliť babu. Ja sa opäť budem opakovať a naši diváci to tušia. My sme nikdy nevideli tie naše redaktorky. Fakt? A prečo vám ich nechcú ukázať? Nevieme. My sme chceli ako ho... Nevieme. Možno sú to naše ženy. Jaj, že kde ty chodíš cez víkendy, ty rok chodíš nahrávať. A sa ti páčil ten čávo, čo ťa balil, čo? No, že páči. Keď sa pýtala na žubrienky. Tak toho som vybrala. Tak toho sme vybrali? Šestka. Milanko. Áno, nie. Presne tak. To je test, či ťa poznám, vieš? No jasné. A že či je pravda, že Milanko musí šúľať cigarety kolegovcom? Nie. Nie? Nie, nemusí. On chce? Lebo, už, že chcem, nechcem. Lebo už od istej doby nešúľam cigarety, ale niekedy som šúľal, ešte keď som bol v divadle Andreja Bagara v Nitre, a raz som bol pred predstavením a som si holil bradu. To je výborná príhoda. Hej, poďte, holil som si bradu a jak to padalo na ten pult, na ten stôl, tak mi napadlo, že či sa dá z toho ušúľať cigareta. Tak som si z tých fúzov, z tej brady ušúľal cigaretu
A potom... Pani gurmán? Počkaj, a potom mi ale počkaj, že som to nefaječil, samozrejme. Potom som si ušúlal aj tú dobrú stabaku a hovorím, že pôjdem do bufetu a že tam tú dáma ponúknem niekoho. Počkaj, ja som došiel do bufetu, som to položil na stôl, že... A však zeberte si, kto chce cigaretu. Ja som si zobral tú správnu, on si ju zapálil a prvý, že kto sa chytí? Prišiel ochránek Marcel, tvoj spoludiak, že? A prišiel a zapálil si, a mňa to strašne zaujímalo, že jak bude reagovať. A zapálil to, zoškvrčal, že... Ty vole, to čo je? A fajčil to, vieš, že... Fuj, fuj, to čo máš? Ty... Ňusi tam bol Barta, hovoril, ukáž, že chytil to a začal fajčiť. Sračku, ale... To vážne, to čo je? A celé to vyfajčili, počúvaj. A ja hovorím, že práve ste mi vyfajčili bradu. Že by som mohol dodávať cigy? Áno. Ja veľmi rád ušúlam tebe. Dodávaj tabak do divadla Andreja Bagera. Tebe vyfajčí bradu. Ináč... Počkaj, nejde, bo som ti... Či trčí jen taký, ono... Počúvaj ma, ja v podstate, ja mám bradu odkiaľ chceš, lebo ja musím nosiť reťazko, aby som vedel, odkiaľ sa holiť. Čože, on sa stále chváli, že je chlpatý? Nie, on sa nechváli, on je. Ale ja by napríklad, počúvaj... Dal som si nastreliť nové, vidíš, na ruku. Počúvaj, nie, on ide napríklad, ja neviem, na... nejakú infúziu, alebo čo mu pýchali a pani... Slešná sestrička mu chcela nalepiť náplast, ale to je zbytočné. Ale nie, ja vám to nalepím. Ale počúvaj, išiel som ku kardiológovi a normálne som sa oholil ako chlap. Fakt? No. A došiel som a tam boli len centimetrové, ale len... A ona mi, tá sestrička hovorí, mali ste sa oholiť? Ja hovorím, už. To už je poholení. A to ti od rána tak dorastlo? Mhm. Ja som išiel až večer ku kardiológu. Tebe mohli stredieť ovcu ináč. No. A aj ťa to zohrieva? Preto ma to zaujalo, nie. Preto ma to zaujalo, že či by som mohol tie cigarety dodávať. Ty si vlastne oveľa chučí. V podstate áno. Bola si niekedy na zámočku, kde sú také lekná? Lebo ja keď som v bazéne, tak to tak tie výložky vyplavú. Junior vyzerá, ako keby sa kúpal v chaluhách. Riasy sú budúcnosť. Poďme od toho, lebo už som si to začala predstavovať. Poďme od toho. No, je pravda, že Milanova mama učila spievať kravy. Ako sme prepli rýchlo? Myslím si, že Milanova mama učila kravy spievať, áno. Nie. No tak ale prečo tam to je... Tak, lebo to je tá príhoda, vieš. Neučila, ale... Čo nech malé detko, povedne. Neučila, ale veľmi rada si spievala nábožné pesničky. To je ako babka Žovka. No jasné, moja mama robila na družstve, na JRD Liesek, ako dojička kráv. A niekedy za odmenu ma zobrala ráno o pol tretie, keď išla do práce. A to si musel byť fakt dobrý. Počkaj, ale fakt dobrý, naozaj fakt dobrý. Celý týždeň. Počkaj, ale tam boli moje tety, vieš, ktoré, akože, teta Mariša, Angela, tetka Zbojka a takto, tie tetky som veľmi mal rád. Akože ozajstné, živé. Hej, živé, áno, áno, ľudia. Moje obľúbené tety a oni mi vždy niečo dali do ruky a ja som sedel pri malom teliatku a takto oni si spievali nábožné vesničky a raz si spievali. Ale také, že... A moja mama... Tak vyhrňal, ja som sedel, papal tú čokoládu. A spievala sa, že... O Mária, bolestivá, naša ochrana, slovenský náš národ volá, pôjdi ti kráva zasrat, aleluja. Dáš si ping-pongovú raketu jednu druhú. Otázka je, či je pravda, že Milana sa boja vlastné deti? Nie. A Milan, koľko ty máš deti? Dve.
Takže Milan akože brutálne zaostáva za súrodencami, lebo má iba dva kusy deti, ktoré sa ho neboja. Prečo? Áno. Že som to tak neboja akože odmoderovala, hej? Dobre, neboja sa ma iba niekedy. Lebo ja im vymýšľam rozprávky. A necítiš sa tu nepotrebný, hej? Dobre, ja? Dobre. Počkaj, nechaj ma rozprávky. Utlžiu, prosím. Režia, nechaj ma rozprávky. Polejú vodou. No a ja im niekedy rozprávam rozprávky, hej? A mám najobľúbenejšiu takúto, že... Bola jedna malá ovečka. Ovečka bola veľmi smutná. Rozhodla sa, že ide na prechádzku. Otvorila bráničku. Bránička sa zatvorila. Páro ma zaznať moncla. A ide ďalej. A bola veľmi smutná. Tak si spievala. Be, be, be. Be, be, be. A prišla k riečke. Bola veľmi smedná. Tak sa... napila. A pila, že... Vodička robila žblng, žblng, žblng. A išla ďalej a stretla vlčka. A vlčko sa opýtal ovečky. Ovečka, ovečka, kde ideš, kde ideš? No, a túto rozprávku, deťom rozprávam už len takto, že bola jedna malá ovečka. Nie! A uteču preč a koniec rozprávku. Dobrá rozprávka, páči sa mi. Poďme ďalej. Tak čo, dáme ešte posledné kolo, nie? Rozhodneme to, kamaráti. Jej, to ešte my tu hráme aj túto hru, dobre. No on ma tak zaujal tým svojim... Mňa strašne baví, keď Milan rozpráva príhody, pretože ja som z mesta. V podstate mňa to hrozne baví, keď hovorí také veci. Zuzá, ty, čo si strávila polovicu života v horách? To je pravda. Ale môžem povedať barčo, ne v telke. Áno. V 8 budú odpovedať na veľmi vtipnú otázku. Ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svätej Helene? A tak však vieme. Tak vieme, ale koľko to vedia z našich koľkých respondentov? Podľa mňa nikto. To je také zložité, ale určite ste tam našli jedného, tak ja dám jedného. Jedna. Počkaj, ale prvý Milan začína, keďže ty si volá... Ja dám dvoch, no. Ja som veľmi tolerantný človek. Takže jeden, áno? Takto. Dobre, pôjdeme do ulic, ešte potrebujeme správnu odpoveď. Junior. A ktorý panovník zomrel na Svätej Helene? Napoleon. Bam, bara, bam. Ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svätej Helene? Ja, Gustav Husák. Čo mal s touto Svätou Helenou? Oni boli priatelia. A potom, čo sa stalo, že na nej zomrel? Infarkt asi dostal pri nej. Ktorý panovník zomrel na Svätej Helene? Levoči to bolo, kde biela pani. Ona bola Helena vlastným menom. Kto bol ten panovník? Janošik. Janošik, tam je tá krčma Janošik, tá jeho pamiatka. Ako je možné, že zomrel na Svätej Helene? Čo s ňou robil? Buskavali sa, oni tam mali... ľubili ju, on. Kto vám to rozprával, tento príbeh? Ja som pozerala film. Povedzte mi, ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svätej Helene? On bol samozvaný vládca, cisár, Napoleon. Ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svätej Helene? Hitler. Čo on s tou Svätou Helenou mal? Manželka. Čo bola vyhlásená za svetu? No ako, takto ona proti nemu ako... proti manželovi ako bojovala. Proti Hitlerovi. Tak preto bola ako... uznaná za tú svetu. Ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svätej Helene? Ale ako zomrel, ako takto, teraz myslíme na Svätej Helene, alebo na ostrove Svätá Helena, lebo jeden ostrov sa tak volá Svätá Helena a tam zomrel Napoleon. Ale možná, že Svätá Helena aj bola niekedy a ten panovník, ktorý na nej zomrel, neviem.
na té Sveté Helene. No ale na tom ostrove Svetá Helena zomrel Napoleon. Ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svetej Helene? Fú. Svetý Peter, no. Však on bol v Biblii, nie? Ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svetej Helene? Pribina. Ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svetej Helene? Svatopluk. Svetopluk? Áno. Svetopluk to bylo. A to ako k tomu prišlo? Mohli sa milovať a umrel na ni. Toľkej vášne. No, lepšie než v nemocnici, ne? Tak, treba povedať, že Zuzka odolávala až do posledného kola. Kde ale teda definitívne. No ale to, Milanko, nebolo to nejaké prevalcovanie. O, jeden jediný bodík. Ale áno, no tak víťazstvo to teda je. Spočítame, je to celkom jasné. 3-2 vyhráva Milan Ondrík. Ale tú halus by ste mali vybrať. To prvé asi, to má... To bol náročný dialog, naozaj. A darčeky. Pre Zuzku máme toto. No také, ako dekoratívnym. Ukážem. Najprv kamera. So silným filozofickým podtónom. A čo dostal teda Milan? Merač triezvosti. No to sa mu zíde. No jasne, nečakal som nič iné, proste nič iné som nečakal. Ďakujem. Každý dostáva nejakú blbosť, Milanko. Ale nie, dobre, super. Ale to si daj do šatne. A to je dobre. To budeme skúšať aj iných kolegov. No. To je aj na plodnosť. Nie. Ďakujem. A zdravíčko. A ja ďakujem, ináč. Čo? Ale polož raketky. Tie už by som nedostal? Nie. To až keď tu budeš ako Maroš Kramár 9-krát. Čo tebe teda reálne hrozí, lebo si fantastický host a priviedla si ďalšieho fantastického hostia so sebou. Je skvelý a budeme ho všetci mať radi, dobre? Úžasný. Naozaj výborný, ale o chvíľočku sa vám budeme venovať, milí naši hostia. Kochajte sa darčekmi a zároveň môžete tak po očku sledovať našu kompletnú hitparádu halúzy, ktoré ste napokon vybrali vy sami. Tu je. Čo má Čech, keď povie, že má kliku? Kliku? Tak to má asi zlomenú kľúčnú kost. Viete, čo symbolizujú hviezdy na zástave USA? Na akej zástave? V nebi sú hviezdy. Na zástave nakreslené, USA. Nielen Amerika má hviezdy, a my máme hviezdy. V nebi, ne? Áno. Oni majú zástavu. Že tam stoja? A sú tam nakreslené na nej. Ja, oni sú nakreslené na obrázku? No tak sú nakreslené. Každý štát má svoju zástavu. Zástavu? A čo to je tá zástava? Neviem. Povedzte mi, z akých dvoch základných surovín sa vyrába Hemendex? Však hem je onej, vajco nie. Neviem, prečo sa to volá Hemendex. Hem, v akom jazyku je vajco? Neviem, to sa onej pomýlil, nevadí. Aha, okej, a jazyk nejaký ovládate, Suzy? No, angličtinu. Super, tak už je to hem. Však hem je to vajco, nie? Egg? A egg je čo? Však vajco. Hem? Nejaké zviera, nejaké. Aké? Nie, sliepka. Nie. Hovoríte, oni sa ich smejú, to sa nedá. Dajte iné otázky. Ale už to dokončíme, takže hem je. No a prázdniny, viete ako. No, vyparilo sa. Skúsme nájsť však. No dobré, egg je čo? Egg. Majco. Hem. Však kura. Tak to dajme dokopy, preklad. Taká kuracia deska. Čo vyrastie zo žubrienky? Ze žubrienky? Babenky. Ze žubrienky rastú babenky. Ako prebieha? Však to sa oplodní a ze žubrienky sa vyvine pekná baba. Alebo aj hned do vlasa, to je jedno. Potom z toho vzniknú také pekné baby, jak si ty. Máte rád žubrienky?
Žubrienky ani moc nie, iba keď sa trošku vyvinú, že už sa to podobá. A babenky, tak tedy už sa mi to začne ľúbiť. Popíšte, kedy sa vám to ľúbi? Však keď strácajú chvostík. Povedzte mi, ako sa volal panovník, ktorý zomrel na Svetej Helene? Ja, Gustav Husák. Dej, dievčatá, nech sa páči. Číslo? 2. Dvojka. 5. Peťka. To znamená zatiaľ dvojka a peťka. Obehneme si to, nech sa páči. 5. 5 po druhý raz? 2. 2, 2 po druhý raz, no, co zas? 2. 2. Blahoželáme, posielame 111 eur. Pravda. Ďakujem za potlesk. Len za predpokladu, že sa nám dokážete ozvať kontakty, vidíte na svojej televíznej obrazovke. Blahoželáme. Pani s hviezdou na čele a v hlave už dostala 111 eur. Dúfame, že sa ozve. Ozvala sa nám aj pani Andy Siartová z Kalinkova. Zložité meno, jednoduchá otázka, ktorá bola použitá. Za to posielame my 111 eur a ďakujeme veľmi pekne. Pokračujte ďalej. A toto už je moment, na ktorý sa, si myslím, aj celkom tešia naši hostia z váš, pokiaľ teda môžu odchádzať s jedným výborným pocitom, a títo dvaja určite môžu, lebo pobavili našich divákov. Veľmi dobre sme sa cítili s vami. Ďakujeme, že ste boli na návšteve. Ako hovorí Marcel. Zuzka Fialová. A Milan Ondrík. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďakujem pekne našim hosťom za návštevu a vám samozrejme, naši diváci, za úžasnú priazeň, ktorú nám prejavujete. Tešíme sa opäť. Dovidenia. Pekný večer. Čau.